A vy ste perfektne zladení. Kto vám to vymýšľa? Kto vám to navrhuje? Vy alebo pani manžel? My sami. My sami obidvaja. A môžete nám prezradiť, odkiaľ máte tieto kúsky? Momentálne teraz? Čo mám na sebe, myslíte? Toto je outfit, ktorý mi kedysi urobil jeden veľmi známy český návrhár. A dneska som sa rozhodla, že áno, dnes je to na mieste, pretože sa vracia veľmi do mody riflovina. Tých módnych trendov, ktoré vy ukazujete, nachádzame inšpiráciu. A proste my k tomu kreujeme, čo nosíme. Ja si dovolím povedať, že som predbehla dobu, lebo ja ako ešte veľmi taká malá som sa strašne zaujímala o módu. A to, čo som si ja kedysi vysnívala ako veľmi malá, mladá dievčina, tak to teraz je najmodnejšie. Ja som fakt prebehla dobu nielen v móde, ale ešte aj v tom, že som urobila kapelu, ktorá potom bola Bananarama a potom boli Spice Girls. Tak to som ja vymyslela, čo sa má spievať a to potom len spievali oni. Takže si dovolím povedať, že predbieham dobu. Ale popri tom sa držíme trochu aj klasiky, lebo dneska som už dostal takú odpoveď, lebo neviem, pred 3-4 dňami sa objavilo niečo, že ja som údajne slovenský Lagerfeld. A manželka povedala, môj manžel je nezameniteľný, on je Jura Lelkeš. Napriek tomu ja som stále pod vplyvom jedného úžasného človeka, ktorého uznávam. Volá sa Alain Delon. Vy ste krásna mladá dáma. Viete, kto je Alain Delon? Áno, viem. No, to je skvelé. Má 75 alebo 6 rokov. A keď som ho videl na pohrebe Václava Havla, si som hovoril, pozri sa na neho. On nemá vek. On nemá vek. A to je inšpirácia. Verte mi, či zoberete Sophie Loren alebo Alain Delon, ľudia, ktorí pracujú na sebe, nemajú vek.